Reflex 14 Amphibio je to novinka od Elanu pre modelovú radu 2011-2012. 168 cm dĺžke s nominálnym rádiusom 14,1 metra. Je to lyža koncipovaná ako univerzálna lyža na upravené zjazdovky, rozbité zjazdovky čiastočne do voľného terénu. Na Amphibiu 14 Elan uplatnil určité konštrukčné novinky, ako je rocker a camber. Rocker znamená to, že lyža sa dotýka viac ku stredu lyže, zhruba na tomto mieste. Zároveň lyža tým, že je asymetrická, to znamená ľava a pravá lyža sú rozdielne, je tu uplatnený i camber, ktorý prednú časť lyže zhruba 30 cm na špičke odkláňa zhruba o 3 mm. Rocker umožňuje zlepšenie jazdných vlastností, predovšetkým v zhoršených snehových podmienkach, po prípade prašanie. Špička sa viacej alebo jednoduchšie dvíha, to znamená, ten záber lyže je jednoduchší, lyža nie je brzdená a má lepší skos. Camberom Elan dosiahol to, že je zvýšený prítlak lyže na začiatku oblúku. Naozaj som prekvapený, funguje to vynikajúco. I keď lyža má stred 74 mm, lyža je mimoriadne obratná. Jazdil som s ňou i na čiernych zjazdovkách, i by som povedal na červených, menej upravenom teréne. Naozaj skvelý rozsah rádiusov od 8 metrov možno do 20 metrov. Do tých dlhších oblúkov tá lyža už nechce ísť, ale naozaj je to skvelé, výborné. Nakoľko sa jedná o vrcholový model, tá lyža je vystúžená 2 titanovými doskami, je relatívne dosť tvrdá. Túto lyžu preto odporúčam mužom alebo lyžiarom, ktorí sú relatívne fyzicky dobre disponovaní, či už hmotnostne alebo silovo. Pokiaľ tú lyžu nepretlačíte, tá lyža si sama zareža a vedie vás kam chce. Takže naozaj odporúčam chlapov od 90 kg viacej, po prípade ženám, ktoré veľmi dobre lyžujú a zvládnu to. Viac menej ma teší, že Elan dokázal urobiť niečo, čo na jednej strane vyzerá ako nemotorné, a na druhej strane tie jazdné vlastnosti sú naozaj skvelé. Tá obratnosť v niektorých prípadoch mi pripadala ako na úrovni slalomky. Na druhej strane zas to, že dokáže žehliť nerovnosti, to už nerobí maximálne univerzálnu lyžu. Lyža sa robí aj v tvrdosti 12, to znamená, je tam len jedna titanová doska, je skôr určená viac ženám alebo menej silovo vybaveným lyžiarom. Naozaj toto Elan 10 bodov z 10.